Náš mozog neustále prijíma veľké množstvo informácií prichádzajúcich zvonku, o oblečení, ktoré máme na sebe, rôzne zvuky v okolí, aká je teplota vzduchu. A prirodzene filtruje iba tie informácie, ktoré považuje pre nás v danej chvíli za dôležité. Nemôžeme si pamätať úplne všetko, čo sme zažili počas celého nášho života od narodenia až po teraz, ale všetky tieto skúsenosti, všetko, čo sme zažili, máme uložené v našom tele, v neurónoch, v našej nervovej sústave. A intuícia je toto všetko, čo sme nazbierali po ceste počas celého života. Táto naša skúsenosť, naša múdrosť, aj keď si to častokrát neuvedomujeme alebo nepamätáme. Nepamätáme si, čo sme sa naučili, keď sme mali 5 rokov, že sme dali ruku do ohňa a popálili sa a už to nechceme urobiť znovu. Máme to uložené v sebe, bez toho, aby sme si to nutne uvedomovali. Zaujímavé je, že fakty, dáta alebo aj informácie, ktoré sa naučíme napríklad pozeraním tohto videa, máme uložené v našom mozgu, ale intuícia tá je uložená v našom mozgu a taktiež aj v našej tráviacej sústave, v neurónoch, ktoré sú v orgánoch našej tráviacej sústavy. V slovenčine na to nemáme špeciálne pomenovanie, ale mnoho jazykov áno. V angličtine sa napríklad tomu hovorí gut feeling, čo by sa dalo voľne preložiť ako pocity v našom bruchu alebo pocity vychádzajúce z nášho brucha. Preto práve častokrát tam cítime, či je daná situácia pre nás dobrá alebo naopak. Keď sa pre niečo rozhodujeme, väčšinou sa nerozhodujeme iba na základe holých faktov, ale aj na základe emócií a intuície. A v prednej časti mozgu máme časť, ktorá sa volá orbitofrontal cortex. Je to veľmi zaujímavé, on sa zúčastňuje na robení našich rozhodnutí, ale nie na základe holých dát a faktov, ale jeho funkciou je spracovávať práve tieto naše životné skúsenosti a prípadne vyhodnotiť, či je tá ktorá situácia pre nás vhodná alebo nebezpečná. A úzko spolupracuje aj s amygdalou, ktorá vytvára naše spomienky spojené s emóciami. Napríklad, keď nás zrazí červená dodávka, tak ešte niekoľko rokov potom, keď uvidíme červenú dodávku, tak znervoznieme. Aj keď máme pocit, že už sme na to dávno zabudli. Ale na druhej strane riadenie sa vždy intuíciou môže viesť niekedy aj k stereotypnému a opakujúcemu sa správaniu, keď nám napríklad bráni podniknúť určité kroky alebo urobiť rozhodnutia, ktoré by v konečnom dôsledku boli pre nás prospešné. A to práve na základe pocitov z minulosti, ktoré ale nemusia vždy nutne odrážať realitu. Práve tieto milióny kúskov pamäte z našich skúseností nám dáva to, čomu hovoríme intuícia. Ten pocit, že viem, ako sa mám rozhodnúť. Cítim, že to viem a ani neviem prečo. Je to preto, lebo tú skúsenosť, tú múdrosť máme uloženú v našom tele.